Horné Pršany už poznáme z relácie Za dedinou a tiež sme tu začínali turistiku na Tri kríže. Vždy sme boli uchvátení krásnym výhľadom, ktorý si tu vážia aj domáci. Tí si teraz pre návštevníkov pripravili malé lákadlo, turistickú rozhľadňu. Skúsili sme sa trošku zviditeľniť ako Horné Pršany a postavili sme tu takú menšiu rozhľadňu alebo výhľadňu na okolie Banskej Bystrice, ktorá asi myslím, že Adam prvá v okrese a bude sa Adam aj pokračovať kde inde. Je to pevné? Robilo sa všetko ručne. Stávalo sa to ručne, jedine strecha sa za pomoci plošiny. Ja mám 108, takže 106. My sme už pri tejto rozhľadni boli s reláciou z Gauča do prírody, no predtým tu ešte nebol tento rebrík a preto sme sa hore nedostali. A teraz si to ideme vyskúšať a pozrieť sa na krajinku z hora. Rozhľadňa má celkové 9,80 m od základovej plätky po hrebeň ako na štít a od spodnej časti základu sem je 4 m plošina. No, vidíte sám, že keď vy idete na rozhľadňu alebo na výhľadňu, lepšie povedané, tak máte krásny obraz. Výhľad aj rozhľad. Rozhľad, výhľad na celú Zvolenskú kotlinu, letisko Sliač, Polana, Iliáš, Vlkanová. A keď je dobrá viditeľnosť, tak vidieť až do Maďarska? Nie. Nie? Nie. Nie. To Maďarska nie, lebo už tie kopce vzadu nám tienia. Možno ešte keby bola trošku vyššia. Keby bola vyššia, tak by to mohlo byť, ale zase čím vyššia, tým väčšie náklady. Najprv sa pravili základy, to sú základové petky, ktoré sú osadené nosné, teda držiaky ocelové. No a stavali sa s hranolou ručne, za pomoci brigádnikov sme to postavili za 3 dni. Majú ľudia záujem o rozhľadňu, chodia sem? Viete, čo majú tí ľudia záujem? No dokonca sme tu mali aj stanovníkov, aby som vám vedel povedať, lebo ráno som bol na prechádzke v nedeľu, pozerám na vrchnej časti rozhľadne stan rozložený. Dvaja. Tu bol stan rozložený. Tu bol stan rozložený, pekný, taký mladý pár. Tak sa ich spýtujem, že na čo im slúži. Reku, my to máme na to, aby sme sa rozhliadali. A vy sem, reku, prídete stanovať. To som si ani nemyslel, že rozhľadňa sa dá využiť aj na stanovanie. Ale chválili si, že veľmi pekný výhľad a chceli tu prenocovať. Takže stanovali tu od soboty do nedele. Ja vám prajem, aby sem chodilo čo najmenej vandálov a aby vám táto rozhľadňa vydržala čo najdlhšie. To by som bol aj rád, aby nám to niekto nespálil a aby to ozaj využívali tí ľudia a potešili sa z toho, čo tu je spravené, takéto jednoduché dielko, ale účelné.